Ešte predtým, ako začneme, tak mi dajte odber, vy svine. Dali ste. Tak môžeme začať. Čo to budeme do pár rokov? Na tej strane, kde som kupoval ten clownský kostým, tak tam bol aj LGBT vlajka, som musel kúpiť. Len som si to rozmyslel, lebo som si spomenul na Barneyho, čo by som priateľ mohol toho kvôli tomu. Čo to je Barney povedal? Uvidím jednu vlajku uvidím, LGBT, a bude horneť. Uvidíš. Takže ma takto, vieš prečo, lebo chcel by som si nechať kudrny a takto by som si aj prefarbil. Tak som prišiel takto na stream, že či sa mi to hodí alebo nie. Ja ani nepoznal, že máš iné vlasy. Ďalšie tri Barney, no? Už existujú iba dva pohlavia existujú a žiadne tretie nikdy existovať nebude. Dva pohlavia. Ty dávaš tomu slovenčinovi. Fuj, to smrdiak. Žena, kde má kramy. Saška, poklepaj po tej dzini a tam potom do tej dzini, čo má tvoj muž na krku, podľa mňa to rozdiel nebude. Bav. Si tak trápnika pod kožicom v živote videl. Bav. Keď nezmestíš hlavu do tej dzini, tak giftuj 5 sabov. Jebnutý, čakám, nedám hlavu. Je tu nejaká žena, čo by šla na kávičku? Som taký sladučký, že si do tej kávičky ani cukríček nemusím dávať. Nezaorálny. ADHD. Ja mám AD 720p. Mame som ukázal moje video a ona taká, že nech tam dám ešte srdiečka a kvetinky, tak tu sú.